Ja som ako chalám pod vplyvom Dobšinského... Alkohol. Nie, nie, vtedy ešte nie. Pod vplyvom Dobšinského rozprávok, kde sa vlastne v každej druhej, tretej rozprávke, kto si vybral do sveta, tak som sa rozhodol ako 7-ročný, že aj ja si sa vyberiem, a bolo to cez prázdniny, keď som bol na gemériu mojich starých rodičov. Po obede som využil chvíľku, keď stará mama plela čosi v záhrade, starý otec bol vo včelíne vzadu, tak som sa pripravil teda na cestu do sveta. Zobral som starého otcov ruksak a tam som si podľa rozprávky zabajeril krajec chleba a zo špajze som si zobral takú žltú limonádu na cestu. A potom som aj chcel odísť a povedal som si, že musím nechať nejaký odkaz. Tak som zobral papier a napísal som na ten papierik: milá maminka a pík, my tak sme ich volali, že išiel som do sveta šťastie hľadať. Boris. A potom som tak skontroloval ten proviant, čo som mal, a dopísal som tam: na večeru si prosím slivkové gule. To sa spomínalo.